Ahoj milí diváci, ja vás opäť vítam u ďalšieho videa na kanále Ľubo Garáž a dnes to bude projekt Babeta Coffee Racer. Za mnou je už tá spomínaná Babeta. Idem otočiť kameru, čiže to musím vlastne vypnúť, aby som už natáčal to normálne a ideme si ukázať, čo nás dnes čaká z tohto projektu. Takže nezabudni hodiť odber, nejaký like a taktiež to môžeš aj komentovať. Ideme na to. Kamera už otočená, nie hore nohami, ale zo zadu. No a už tu máme babetu, polobabetu, vyzerá to jak koza, alebo jak ovca toto, teraz momentálne. Bola vždycky pri regáli, len v tom reflektore, s ktorým si svietím, mi vyhorela žiarovka, tak musel som to tak provizornejšie vymyslieť tuna, pri žiarovke druhej. No a v dnešnej časti, aby som sa konečne k tomu dostal, sa budeme venovať prednému svetlu, teda svetlometu, niečomu, čo metá svetlo, a tachometru. Najprv z toho praktickejšieho hľadiska je lepšie namontovať si tachometer. Vysvetlíme si prečo, teda vysvetlíme to logicky, komu to nedochádza, hej, že prečo. Tak si ukážeme, že preto, keď... chvíľučku svetlo. Ešte si ukážeme svetlo. Svetlo bude také, zrieť tak miska. Kovové, pekné, nové, len nezaprašené. Musím ho vyprať. Z tohto dôvodu budeme musieť najprv montovať tachometer, že vy vlastne keď namontujete svetlo, že ho tu nejako šťúrite, aj keď, no tak, tak už trošičku problematickejšie, pardon, sa vám montuje tachometer, lebo vy tu potrebujete manipulovať s tými šrubami, čiže z tohto praktického, no tak poď von, dôvodu budeme montovať najprv tachometer. Tachometer, kto už sleduje ma dlhšie, tak vie, že som asi 100-krát omieľal, že to bude ten starý nemecký tachometer, ktorý som si položil, neviem kde. A veď tu bol, teraz. No. Tu je ten pôvodný, ktorý všetci veľmi dobre poznáme. A ten, ktorý budem montovať, hľadám. Ono viete, to je vždycky tak, že vy keď chcete niečo v tú chvíľu nájsť, alebo proste, že vám to hneď treba, tak nenájsť. No, kamaráti, mám to. Nebolo ani kedy a už to mám. No, takže. Ideme na to. Tu je ten tachometer nemecký z 1980, čo vám určite lezie na nervy, že to vždycky hovorím. Tu máme kryt. Vopcháme tachometer a teraz ide taká konzola, taká tuna, ktorá, keď si všimnete, tak vám to ukážem. Tu sú také zafrezy, jeden zafrez teda, tak, druhý. A presne tento plech vôjde do tých zafrezoch. Čiže my ho musíme dať nejako takto, vidíte? A už iba vyrovnať tachometer. Tak, chvíľočku. Tada. Tachometer máme v púzdre. Výborne. Môžeme ho ísť namontovať. Ešte tu ide jedna taká veľmi tenká, veľká matka. Takáto tuna. Ktorú našrubujeme si hladne, jemne. No. Dotočíme to až potom, lebo aj tak s tým ešte budeme hýbať. Takže hrubý tachometer poskladaný už máme. Úplne jednoducho, nič vám k tomu viacej netreba. Teraz tu máme dve diery. 1, 2. A tu sú šrúbky. Teda matky privarené na ráme. My si vezmeme skrutku, teda kľúč osmičku a tieto také maličké skrutky a posnažíme sa to priskrutkovať tuna. Čiže ideme na to. Najprv si vždycky pozrieme, kde tu šrubku sa snažím šrubovať, aby som zbytočne na prázdno to tam neskrutkoval. Jedna, druhej riekla.
teraz druhá, ktorá nám už nič, dobre, v pohode. No a teraz je na rade tento spomínaný kľúč. Chcel som to najprv dávať bez toho tu krytu, ale vyzeralo by to jak rozbité. Dalo by sa to pekne odrezať, ale no, čo ja viem. Môžete si to spraviť podľa svojej vôle, podľa chuti. A neviem podľa čoho všetkého. Tak a teraz vezmeme si kľúčik osmičku, račňu, hej. A dotočíme to. Tak akože ma to nejde. Ide. Výborne. A ešte, keď už máme tachometer, ja si vás trošičku prisuniem bližšie. Tak. Tak veľmi dôležitá časť, aby fungoval tachometer, je lanko. Ono pri lanku si musíme povedať jednu vec. Vidíte, tak je štvorcový taký, vám to potočím trošičku. Veľakrát sa stáva, že keď mi nefunguje tachometer, bude utrhnuté lánko, alebo nemusí byť utrhnuté lánko, ale tieto tu, ktoré som teraz... Menšia technická prestávka, ale vraťme sa k tomu tu špicu, k tomuto lánku, sa snažím to zaostriť. Asi je ten obraz tupý. No dobre, to je jedno. Všimnite si, že je to štvorcové. Veľakrát sa stáva, že tak ako som spomínal, že nefunguje tachometer a nemusí to byť, že je utrhnuté lanko, ale môže byť tento tu konček vyhultaný. To znamená, že je kužel, nie štvorec. Spravíme to jednoducho tak, že nemusíme kupovať lanko, čo nie je veľká záležitosť ako finančne, ale vieme to jednoduchšie spraviť, že tento tu kolík, keď je kúželovitý, my si zoberieme kombinované kľúče, kombinačky, proste čo vás napadne, kliešte nejaké, alebo kto vie čo, a to stisneme. Tým spôsobíme to, že on sa naspäť sploští proste a už bude fungovať tachometer. Je to taká, no, urob si sám, hej, oprava, ale funguje to určite, keď to spravíte dobre, samozrejme. No, ale naspäť k tachometru. No dobre, my teraz namontujeme tachometrové lánko. Máme tu už iba minimum zavitu, ale to nevadí. Tak, no a tachometrové lánko, ono ide, neviem či ma vidíte, teda moje ruky, dám si dole. Tak, a ono ide tu na, teda z druhej strany. Čiže my si ho otočíme z tejto strany a tu na do tej dierky musí vojsť lánko aj so zavitom a celé sa to musí našroubovať a to zvyšné lánko treba tak pripevniť s tými sťahovacími pasikmi, aby vám to nezavadilo do kolesa. Tak máme namontované a teraz si vás opäť o 6 vyhnem. Môžeme sa pustiť do svetla. Kabeláž ešte nemám. Pozornejší divák si všimol, že ešte som nenatočil časť druhú dokončenia elektriky. Ale keď nie si až taký pozorný, tak ti to vysvetlím. Ešte nemám dokončené, lebo nebol na to čas. Nebudem tam nič omieľať viacej, nebol na to čas. V najbližšej dobe by som to chcel dokončiť, tak dúfam, že sa to podarí. Pri tej elektrike budem robiť to tak, že zo 6V spravím 12V, no a uvidíme, ako to pôjde. Čiže do tohto svetla by som chcel dať 12V žiarovku, aby to poriadne svítilo. A už keď budeme mať 12V, tak dáme klaxon z auta, bude to celkom sranda. No, nech sa dostanem k tomu svetlu. Na svetlo potrebujem 3 skrutky. 2, 1, 2 a tretia je tu na hen, na predný kryt, teda na to sklo s tou chromovou čačkou. Tak.
To si ukážeme o chvíľku, len to proste nech to namontujem. Na to, to už nie je na osmičku kľúč, ale na desiatku, teda tieto skrutky. No. Pekne to musíme tu načgať. Tak, treba sa s tým trošičku pohrať, tak. Ak ste nastriekali na novo tú vidlu a sa vám stala taká vec, že teraz to pcháte tu a vám na druhú stranu skrutka a sa vám trošičku poškrabe farba, nič hrozné sa nedeje, vezmem si trošičku štetec a tou farbou, s ktorou som to striekal, to zakamuflujem takzvané. Dobre, teraz druhá strana Bratislavy. Kľudne môžete potom pobúchať dnes kladivom, hej, samozrejme, lebo už by to sa zničilo. Opa. Tak, teoreticky, keď som vzal dobrú skrutku, ako ona je veľkostne dobrá, hej, ale má asi 100 rokov, no, až tak s kľúčom by to mohlo pojsť. Už je trošku zhrdzavená. Ale však retro, tak nevadí. No, to ešte nemusíme celkom dotáčať na fest, proste na úplne ako napevno, lebo keď dáme žiarovku, spustíme, naštartujeme babetu, zasvietime svetlo, tak uvidíme, ako ho treba nastaviť, že či vyššie, nižšie, ako jak sa vám páči. Teda samozrejme podľa predpisov, ale lepšie, ako sa vám páči. A tretia skrutka už je krížová. To znamená, že nás skrutkovať, alebo našrubovať, neviem, z akej časti Slovenska ste. Takže ja som z východu, tak našrubovať. Dotiahneme to a svetlo máme namontované plus tachometr zaprašený, ktorý už nie je zaprašený. Tak pozrite sa, vyzerá to celkom fajn. Dám si vás trošičku dole do stojana. No a mám vás stále v nabíjačke, tak neviem, skúsim odpojiť. Mám teraz 80%, uvidím, že či to vypne. Zatiaľ sa to voľa ako drží. No, pozrite sa, vyzerá to úplne super. Už teraz tá babeta vyzerá inač. Vždycky, keď vám môžem poradiť, robte to... nie, jedna časť tu, druhá časť tu. Spravte najprv predok, potom spravte motor, vlastne elektriku, motor, až tak zadok, ako zadné koleso a všetko, čo sa týka zadnej časti. Nerozhadzujte si to, lebo potom bude aj z toho nič, aj z tamtého nič. Teraz si to ukážeme stade, jak budem sedieť. Určite ste si všimli, že nádrž už tiež nastriekaná, nakoniec ju nechám takej farby. Aj tie ostatné blatníky a krytý reťazy budú tiež takej istej farby. Takže takto nejako ešte si ukážeme, kam smeruje tento tachometrový kábel. Takže takto. Dobre, kamaráti, to by bolo z dnešného videa asi tak všetko. Nádrž ešte určite budem raz striekať, to bolo iba tak pre video, aby bolo vidno, že aké farby. Nie je to vôbec profesionálne nastriekané, iba tak halabala. A hľúčim sa s vami, čakajte ďalšie video po tomto. Už by to malo byť niečo zo škodovky, takže nechaj sa prekvapiť. Som rád, že si to video pozrieš do konca. Majte ešte pekný deň, čaute.